Ale aké je to dobré, že tam na blízku je Boží muž. Ako je dobré, bratia a sestry, keď máme takých vzácnych bratov a sestry, ktorí milujú Pána Ježiša, že oni nesú so sebou tú Božiu prítomnosť. Tešíte sa z toho, že keď máte takého možno svojho pastora, možno staršieho zboru, možno v zbore modlitebničku, sestru, ktorá sa modlí v rúce, miluje Pána Ježiša. Tešíte sa z toho, že máte tú Božiu prítomnosť v týchto ľuďoch. Pozrite sa, táto žena, ona išla k tomuto Božiemu mužovi. A ona neinformovala najprv susedov. Predstav si, moja suseda, zomrel mi syn. O, ty pocestný, vieš, aké mám ja trápenie, zomrel mi syn. Kým rozprávaš o svojich ťažkostiach? S ľuďmi? S kamarátom? Alebo s Bohom? Halelujá. Ona celý svoj problém proste oddala Bohu. A išla do tej Božej prítomnosti, o to Božieho muža, tam vyliala svoje srdce. A on stal, stal svojho sluchu, dal mu svoju palicu a hovorí, iď a skries tohoto chlapca. Viete, palicu treba užívať vtedy, keď je tomu čas. Viete, niekedy by človek, už tedy, keď sú naše deti dospelé, vtedy chceli sme vychovávať ich palicou. Ale už ono to nefunguje. Aj tento Elizeus poslal svoju palicu, ale tá palica nefungovala. Viete, je napísané teda písme, že vy rodičia neodnímajte palicu od svojho dieťaťa. Máme aj na slovenčine také príslovie, že ohýbaj ma, mamko, pokiaľ som ja Janko. A keď ja budem Jano, neohneš ma, mamo. Neviem, vy máte podobné nejaké príslovie? Všetko má svoj čas. Je diecko malé a švihneš mu pozadku, nezomre z toho. Ale či bude otec švíhať pozadku svojho dorostlého syna? Je už neskoro. Každý čas má svoj spôsob výchovy. Už keď sme starší, naše už dospelé deti robia hlúposť, tak musíme prísť k ním osobne a povedať, syn môj, dcéra moja, čo robíš, nie je správne a nie je dobré. Ale viem, že tomu na príčine som ja. Pretože ten čas, keď som ťa mohol od toho varovať, ťa nevaroval. Teraz už môže jedine milosť Ježiša Krista niečo urobiť v tvojom živote. Teraz už... A už nie súd, nie bitka, ale láska. A vtedy, keď už sú naše deti dospelé, vtedy sa ukáže, že nie vždycky je tá láska tých rodičov dokonalá. Prichádzajú kríky, hnevy, prichádzajú kriky, gnievy, nadávky, narzekanie. A zlé všelijaké prejavy. Práve v tomto práve čase by malo to byť naopak. Syn môj, dcerka moja, rozumiem ti. Rozumiem ti. Viem, prečo tvoje ústa tak hovoria. Viem, prečo tak cítiš. Viem, prečo tak myslíš. Pozrite sa, tento Elizeus položil svoje ústa na jeho ústa. Položil svoju tvár na jeho tvár. Svoje ruky na jeho ruky. Zahrieval jeho telo. Nebil ho, nemlátil ho. Nemučil. Je čas, keď je treba švihnúť pozadku. Možno, že niekedy treba tvrdšie ešte zakročiť. Ale je čas, keď už nič nemá moc nad tým našim dieťaťom, len Božia láska. A nič nedosiahnete krikom, súdom, sondem, vyhrážaním sa. Vygrážaním nič nedosiahnete. Na cej dosiahnete lásku. A toto Elizeus poznal, pozohrial telo tohoto chlapca. Rozgřal čalo tego chlapca. A chlapec kýchol. Viete si predstaviť, má tvár na tvár a naraz. Čí! A sedemkrát. A zase sedemkrát. Viete, to musel Elizeus zniesť. Aj ty, otecko, musíš zniesť, keď ti tvoj syn kýchne sedemkrát do tváre. I ty... Povie ti nepríjemné veci. Možno, že ti povie, a kde si bol vtedy?
keď som ťa potreboval. Prečo si vtedy sa o mňa nestaral, mal na teba potrebu? Každé to sú kýchnutie, to sú sople na našich tvárach. Nepríjemné veci, ale ty to musíš znieť. Sa nesmieš brániť. Nemôžeš povedať, čo to hovoríš? Stanúš. To 7 krát. Ale pozrite sa, zas sme pri tom čísle 7. Božia práca pri tej sedmičke to zastane. Lebo ty vieš, že to je Boží čas. Ty to zniesieš. Ty aj akú pravdu povie tvoje dieťa do očí. Akúkoľvek pravda tvoje dieťa povie. Nech ťa to akokoľvek bude nepríjemné. Akokoľvek to sa bude lepiť na tebe a bude to nepríjemné. To zniesieš. A vtedy sa prejaví život. Dieťa uvidí, že ten môj otec činí pokánie. Môj otec už si uvedomil, že ten stav, ktorom som ja, aj on za to môže. Začne žiť. A ty ho miluješ ďalej. A oddáš ho do rúk matky. A matka, tá miluje každého času. A tým vás chcem povzbudiť, milé sestry. Máte veľkú úlohu vo výchove svojich detí. To srdce, čo máte vy, my mužovia, keby sme sa vydriapali všetci na Mount Everest, nikdy také srdce nebudeme mať. Vy máte veľké poslanie. Vy muži nežiarlite na svoje ženy, že vaše deti viac milujú vaše manželky ako vás. Pretože tie matky majú veľký, veľký dar v sebe. Vy naplňajte, mamičky, to svoje poslanie. Vy, otcovia, znieste tie pluvance. Braček môj, niekedy si to zaslúžime však. Nám deti povedia pravdu do tváre. Okay. Tak, ako to oni prežívajú. Znesme to. Až do 7 krát to znesme. Modlíme sa za svoje deti. Žehnajme im. Budeme vidieť život. Každý sme urobili chybu. A ja som urobil toľko chyb. Ja sa vôbec pýtam, že či vôbec môžem voľačo tu hovoriť. Zastanávam sa, že v ogóle môžem tu aj coś mówić? Musím hovoriť, lebo Pán Ježiš chce zachrániť naše rodiny, zachrániť naše deti. A to, že Boh dal tak veľký dar, ako sú deti do našich rodín, on je schopný ich zachovať až do toho dňa, keď on príde. On je zdolný, že by ich zachovať až do toho dňa, keď on príde. Amen. Amen. Amen.